Dobré ránko. Aby sme dnes mohli vyraziť na surprise výlet, musíme sa s Matejom zahrať na loď a pirátov. A vyloviť poklad, v ktorom je ukrytá indícia, kam dnes pôjdeme na rodinný výlet. Haha. A taktiež samotná hra má jednu indíciu, ktorú dozvieme sa. Hurá! Tam je ostrov, spustiť kotvu. Pozor, žraloky, choď bojovať. Choď ich skrotiť. Pustíme kotvu. Tak, no to! Na žraloky. Hľadaj poklad, kde je? Kde je poklad? Tu! Našiel, výborne, ale pozor, neskôr žraloky musí ísť pod posteľ. Áno, musíš ich odohnať. Pozor. Ja už vidím poklad. Tu! Super! Ja. Vylovíme. Tak. No, dobre, poďme. Máme poklad, super! Koľko pokladov, pozri! Aha, René, je to mapa. Čo to je? Mapa! Ktorú sa nedá otvoriť. To, kam ideme, je v tvojej obľúbenej knihe Výlet po Slovensku s deťmi i bez nich. Vpredu v knihe na mape okienko 1B číslo 209. Nájdi k tomu tú správnu stranu. To je tá kniha. Vpredu na mape Slovensko okienko 1B. Tu sú okienka. Aha. Tu sú okienka. Tak. A hľadaj 1B. A to je B. Áno. A 1. No toto je jednotka. 1, 2, 3. Čiže 1B. A z číslo 209 hľadaj. 209. Tam ideme. Kde je Spišská Nová Ves? To tak ďaleko. Mami. Hej. Wow. Super, našla si to. Ideme na výlet na Oravu. Slanický ostrov loďou a potom ešte niekam. Wow, to je krásne. Hej, tu. Naša prvá zastávka je pri Liptovskej Mare. Trebalo nám festíkať, takže sme museli zastaviť. Ale zastali sme na takom parádnom bode, to odpočívadlo Dechtáre. A je tu vlastne výhľad na Maru. Takže sme sa boli prejsť a práve papáme reďkovky naše. Ráno som otrhol z foliovníka. A taktiež žemličky, ktoré Ivona včera večer ešte stihla napiesť. No a pokračujeme ďalej smer Orava. Čo, Matej? Ti prišlo zle trošku? Nie, ideš. Čo to, Matej, ide? Joď. Joď? Ideme sa plaviť? Dorazili sme na Oravskú priehradu a práve čakáme na loď a ideme sa plaviť na Slanský ostrov umenia.
To, čo sme ráno videli v knižke, Ela má to načítané, napozerané, tak teraz sme tu prišli na výlet, takže sa tešíme. Počasie je úžasné, dnes je 1. mája a počasíčko je úplne, že luxusné. Už prišla loď. A práve prišla loď, takže čakáme, kým sa ľudia vylodia a potom sa my nalodíme a ideme sa plaviť, takže držte nám palce. No čo, sme došoferovali, Matej, na Slanský ostrov umenia. Ideme teraz tam sa pozrieť? Dorazili sme na Slanský ostrov umenia. A je tu taká parádna galéria, je to bývalý kostol, ktorý sa už po zatopení, keď budovali túto priehradu, nedal používať ako kostol, tak z toho urobili takéto miesto umenia. Lokálni oravskí kamenosochári tu všade majú povystavované nejaké diela. A je to veľmi pekné miesto, takže odporúčame to navštíviť. No čo, Matej? Ideme sa pozrieť niekde? Pozdravíš tu? Pozri. Čo sa ti ďaleko hľad rozšľahol? Čo hľadaš, myš? Áno, myš. Tamto na pozadí môžete vidieť západné Tatry, Vysoké Tatry a dokonca tam vľavo úplne trochu Belianských Tatier. No čo? Dobre, ideme na obed? Na obed sme sa zastavili v Oravskom háji, je to taký zaujímavý rezort s takýmto mlynom, že ideme si dať obed a pokračujeme na Oravský hrad. Ale došla jej voda. A ja mám! Wow! Na Oravský zámok sa nám nepodarilo dostať, ale keď sme šli okolo, tak sme si tam zaleteli drónom, takže máme parádny záber, ktorý si môžete pozrieť teraz. No a po ceste domov sme sa zastavili v dedinke Kalameny. Kamaráti nám odporúčili takýto termálny prameň, ktorý je voľne dostupný. Treba si tu akurát zaplatiť nejaké parkovné a vlastne je tu momentálne celá hromada Poliakov. Možno zajtra majú tiež ešte deň voľna, takže kempujú tu. No a sme sa prišli vykúpať, je tu fajná teplá voda do nejakých 30 stupňov, možno aj viac a je to veľmi príjemné. Takže odporúčame takýto termálny prameň, prírodný a sme v dedinke Kalameny. Kalameny, tuším to je. Dajte.